Je hrozné, že niektoré európske štáty chcú, tak povediac, pripraviť deti o jedného z rodičov. Tým, že ho neuznajú. Áno, hovorím o dúhových rodinách, hovorím o rodinách, kde obaja rodičia sú rovnakého pohlavia. V Taliansku vidíme prípady, kedy sa, tak povediac, nová vláda snaží obmedziť uznávanie rodičov rovnakého pohlavia v rodnom liste dieťaťa. Na Slovensku, žiaľ, ten trend je podobne zlý a konzervatívne kruhy v parlamente bojujú proti tomu, nie aby sa ani na Slovensku uznali, aby sme vôbec uznali rodičovstvo deťom, ktoré majú rodičov z zahraničia, majú v rodnom liste rodičov rovnakého pohlavia a chceme ich na Slovensku akoby vymazávať. Myslím si, že je to niečo hrozné, niečo, čo ubližuje nielen rodičom, ale v prvom rade deťom, ktoré majú dvoch milujúcich rodičov, ale sú rovnakého pohlavia.